Myslím si, že treba podporiť ocenenie ľudí, ktorí na Slovensku robia nejaký rozdiel nejakým spôsobom. Tak treba to podporiť. A to stačí, keď si tu vy zapnete tú televíziu a podporujete takýmto spôsobom. Že vy vidíte a uznávate tých ľudí za to, že pomáhajú alebo pridávajú niečo do našej slovenskej kultúry. And I think to myself, what a wonderful world.